Dneska sa porozprávame o tom najlepšom futbalistovi Robinhovi, jednému z najúspešnejších brazilských futbalistov a jeden z najúspešnejších hráčov celého sveta. Dneska si povieme, akých klubov vlastne pôsobil a v ktorom roku kde bol. Povieme si niečo o jeho reprezentačnej kariére, možno nejaké fakty a veci, ktoré si určite o ňom nevedel. Celým menom sa volá Ronaldo de Spousa a narodil sa 25. januára 1984 v São Vicente. Už od malička prejavoval extrémny talent k futbalu, ale to myslím, že takmer každý brazilský futbalista. Takže vlastne celý Robinhov príbeh je vlastne príbeh úplnej chudoby až po nejaké veľké úspechy. Každý brazilský futbalista má futbal niečo viac ako hru. A pre Robinha, myslím, že tak sa to hovorí, bol vlastne futbal extrémne dôležitý. V 6 rokoch hrával futsal so svojimi kamarátmi vonku na ulici. Extrémny talent vo futsale, čo sa potom naozaj aj prejavilo. V 13 rokoch, keď on hrával teda samozrejme na ulici s kamarátmi, tak ako aj Pele, v podstate Pele ho vyhlásil ako nástupcu futbalistu, ako nástupcu jeho. A vlastne chcel som povedať, že on v 13 rokoch hral si normálne na ulici a vtedy si ho všimli skauti Santos FC, ktorom pôsobil veľká legenda Pele. Vtedy si povedali, že ho okamžite musíme mať, že ho musíme zobrať. Naozaj si ho zobrali a v 18 rokoch už debutoval normálne na zápase za Santos FC s tým, že oni v tom, alebo keď mal tých 18 rokov, už aj vyhrali ligu. Bol poprvýkrát, čo vyhral Robinho v podstate ligu a hneď sa mu to podarilo, hneď len debutoval a už aj vyhral. Pravím sa, ak náhodou by som povedal o Ronaldinho, extrémne sa mi to teraz trošku pletie, ale budem sa snažiť, hej, hovorím o Robinhovi a v podstate o ňom hovorím, takže v podstate Robinho, keď vyhral tú ligu, ako som už hovoril, za Santos FC, bolo to v roku 2002, keby som chcel vedieť takto upresnejšie. V podstate on v roku 2005 prestúpil hrať za Real Madrid za 24 miliónov eur. Áno, myslím, že eur. A v podstate on už vtedy ukazoval extrémny talent. Samozrejme, Brazílčania sú tým v podstate charakteristicky by som povedal, že vlastne sú extrémne dobrí futbalisti. Ale u ňom to bolo extrémne vidieť, že naozaj prejavoval extrémne veľký talent. V podstate mali sme veľa legend, okrem Robinha, ktorý bol napríklad Ronaldinho, bol tam Ronaldo Nazario, ale on patril k tým veľmi špičkovým a dokonca aj Pele ho mal extrémne rád. No ale späť k téme, takže v roku 2005 začal hrať za Real Madrid, vtedy sa podarilo keď hral teda za Real Madrid, podarilo sa mu vyhrať dve ligy, v podstate tiež bol úspešný, no a potom v roku 2008 išiel hrať za Manchester City. Išiel hrať za anglický futbalový klub, profesionálny samozrejme. Ako dneska vieme, dneska je tam úspešný Erling Haaland, ale je tam samozrejme veľa úspešných hráčov, Foden, Jack Grealish, ale je tam strašne akože veľa hráčov špičkových. No ale v tých časoch ten klub ešte vôbec nebol známy a vlastne v podstate on teda tam prestúpil a tým, že on tam prišiel ako nejaká veľká celebrita a veľký naozaj úspešný hráč, ktorý vedel veľmi dobre pracovať s loptou a nemal problém prejsť cez niektorých, teda niekoľkých, možno 4-5 hráčov a streliť nádherný gól, tak vlastne urobil to, že ten klub naozaj sa stal taký úspešnejší a naozaj taký slávnejší by som povedal a v podstate ani tam dlho nevydržal. A chcel som ešte povedať, že Real Madrid sa už dlhšie pokúšal, keď hral ešte za Santos FC, aby išiel do Realu, lenže, alebo do nejakého iného klubu v tých časoch, pretože to bol hneď zrejme, že má veľký talent. Ale vlastne on akože ani Santos akoby odmietal všetky tieto ponuky kvôli tomu, lebo si chceli nechať tohto úžasného hráča. Takže nebolo to hneď, že prišla ponuka napríklad od Real Madrid, hej kámo, poď okamžite s nami, budeš mať vyšší plat, budeš hrať na
tom asi najlepšom klube európskom, alebo medzi tými najlepšími európskymi klubmi budeš hrať. A v podstate bude to lepšie než za Santos FC. Takže nie, nebolo to také, aby ste si len mysleli. Bolo tam viacej ponúk, teraz samozrejme potom už teda Santos to už teda pustil, ale akože zo začiatku chceli si ho silou, mocou udržať v klube. No ale späť teda k téme, v roku 2008 teda hral a prišiel do Manchester City za 43 miliónov. Potom odišiel, prestup 31.8.2010, to je deň, presný deň, kedy prestúpil za AC Milan, ale potom hral aj vo veľa zahraničných ešte iných kluboch a v podstate robil dosť doteraz, myslím, že trénera klubu 2.1., v podstate nie roku, ale myslím dátum, 22.1.2018, vtedy v podstate už prišiel do Sivaspor, čo je vlastne klub v Turecku, a začal tam robiť trénera a v podstate, keby sme chceli presné dátumy, ak som povedal na začiatku, že poviem presné dátumy, kedy prišiel do Real Madrid a Manchester City, tak do Real Madrid prišiel 25.8.2005 a za Manchester City prišiel 1.9.2008. No a išiel hrať za kluby 22.1.2018, to je v podstate dátum, kedy začal hrať za Sivaspor, je to v podstate klub Sevasu a je to v Turecku. A myslím, že on chcel robiť trénera, alebo bude ešte v budúcnosti samozrejme niečo robiť, asi že nejakého trénera. Takže uvidíme, samozrejme teraz je vo veku 40 rokov, takže v podstate skoro už tak ako, alebo vlastne veľký diferenc medzi Ronaldom není, takže v podstate možno ešte teraz nezačne, možno neskôr, ale každopádne teraz rieši svoje veci, ukončil teda kariéru a je to teda brazilský profesionálny hráč, ktorý hral za strašne veľa klubov, ako je Turecko, neviem, či niekde v Číne hral, asi pravdepodobne, a hral za AC Milan, Manchester City, Real Madrid, Santos FC, bolo tam možno aj viacej, každopádne toto sú také tie najznámejšie, za ktoré hral. Každopádne, chcel som povedať ešte o niektorých veciach, ktoré pravdepodobne nevieš. V roku 2017 sa stalo, že v Taliansku v podstate Robinho bol odsúdený za vlastne skupinové znásilnenie, ktoré urobil teda v Taliansku, alebo teda vlastne bolo to skupinové znásilnenie, ale chcel som teda povedať, že on teda mal byť myslím, že 9 rokov vo väzení a ešte stále sa to nedoriešilo, pretože on vlastne akoby povedal, že to není pravda, čiže on tomu odporuje, že v podstate to není pravda. Som chcel povedať, že v roku 2004 bola Robinhová matka v podstate unesená so zbraňou v ruke, takže počkajte, len si trošku vás vykrášli, tak. Takže v podstate bola unesená, ale o mesiac neskôr, keďže Robinho to všetko splatil, bola vlastne bez hranení, takže sa nič našťastie zlého nestalo, takže všetko je v pohodičke. V roku 2009 mal svadbu s Vivian a v podstate oni majú 3 deti, pokiaľ viem. Majú vlastne v roku 2007 sa narodil jeden, jeho syn, teda má dvoch synov a jednu dceru. Synovie sa narodí 2007 a 2011 a tá dcera v roku 2015. OK, tak každopádne toto by malo byť takmer všetko k Robinhovi. V podstate nezabudni mi dať odber a like a my sa vidíme zase pri ďalšom videu, tak zatiaľ čau.